Ďakujem, dobrý večer. Cenné víťazstvo sa zrodilo po dominantnom výkone, hlavne v druhom polčase. Mužstvo ukázalo veľkú silu, že dokázalo preskočiť dneska viac tých krízových vecí, a to znamená 42. minúta nepremenená penálta, to znamená kontaktný gól na 2-1. Myjava má skúsené mužstvo a horúcu pôvodu, takže to víťazstvo si veľmi vážime a chlapci ukázali, že sú pripravení zvládať takéto zápasy, čo nám dodáva ešte väčšiu energiu a motiváciu do ďalšej roboty. Takže ďakujem chlapcom a samozrejme aj fanúšikom, že nás prišli podporiť. Mišo, tak s kapitánskou páskou si opäť privedol mužstvo k trom bodom aj v Myjave. Aký to bol zápas? Tak veľmi náročný, aj sme čakali, že to bude veľmi náročný zápas od prvej vlastne sekundy. Čo sa aj potvrdilo, prvý polčas na super viac menej do ničo tak nepustil, a čo som tam mal možno jednu šancu, ale druhý polčas sa to trošku už otvorilo a mali sme viac priestoru. Trošku to bolo aj nervózne v závere toho prvého polčasu? Tak áno, zbytočne aj my sme sa v niektorých situáciách nehali strhnúť superom, o čo im vlastne išlo asi trošku nás vyprovokovať, ale vrátili sme sa naspäť, takže to bolo v poriadku. Čo bolo v kabine cez prestávku, že sme to tak ten druhý polčas naozaj rozbalili? Nič, proste ideme si hrať svoju hru, nič sa nedieje, 0-0, a vedeli sme, že tie šance prídu a že budeme sa snažiť streliť gól. Ty osobne šiestý zápas po sebe, gólový recept, dneska asi jeden z tých najľahších gólov? No, najľahších, no tá lopta trošku skakala a mal som trošku taký strach, že aby som mu trafil, a nie, musím povedať, že klobúk dole pred Špalom, že ako sa zachoval a ako mi to vlastne vykotilo aj pred prázdnu branu. Zasa, že ten záver už sme si s prehľadom ustražili? Myslím, že áno, že aj keď sme dostali ten gól vlastne na 1-2, tak sme aj tak stále hrali svoju hru, už držali sme loptu, snažili sme sa vyrážať do rýchlych protiútokov, takže sme si to ustražili, si myslím. Zdá sa, že o to väčšia radosť bola v kabine, ten víťazný pokrik ste si užili? Tak ako každý jeden víťazný zápas, každý pokrik si chceme užiť, lebo nikdy nevieme, kedy príde ďalšie víťazstvo, takže užívame si to.